Zastropovanie cien elektriny, ale aj miliardové kompenzácie pre ľudí, alebo povinné šetrenie. To všetko je časť opatrení, ktoré Európska komisia navrhuje v snahe bojovať proti energetickej kríze. Detaily dnes rozoberiem s odchádzajúcim štátnym tajomníkom ministerstva hospodárstva Karlom Galekom. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Dnešnú debatu organizuje SFPA v spolupráci s nadáciou Friedrich Ebert Stiftung. Budem rada, ak vaše otázky na Karla Galeka budete posielať aj vy, môžete tak urobiť cez sociálnu sieť, na ktorej nás momentálne sledujete. Pán Galek, je tam veľmi veľa tých opatrení, ktoré navrhuje Európska komisia v snahe zmierniť dopady cien elektrickej energie a plynu na ľudí, ale aj na firmy, a budeme ich postupne preberať, ale aj tak by ma, možno by som na začiatok dala vám tú možnosť povedať, že čo vy považujete za najdôležitejšie alebo také možno najefektívnejšie z toho hľadiska, že to naozaj môže rýchlo a adekvátne, efektívne pomôcť ľuďom, aby sa nemuseli báť toho, že tie účty budú neznesiteľne vysoké počas zimy. Sú tam 4 konkrétne riešenia, alebo 4 hlavné riešenia, ktoré navrhuje Európska komisia, ktoré vzýšli z tej debaty, ktorá bola pred 3 týždňami práve v Bruseli. To, čo je tým nosným, je zastropenie tých cien energií, obzvlášť elektriny, ktoré má v prípade istých technológií zabezpečiť, aby tá elektrina sa nepredávala za vyššiu sumu. Toto je naozaj opatrenie, ktoré by mohlo pomôcť, ale bohužiaľ to jeho súčasné nastavenie napríklad v prípade Slovenska nepriniesie prakticky žiaden nadvýnos alebo žiadne finančné prostriedky, ktoré by sme mohli použiť na kompenzáciu cien elektriny. Tak preto si povedzme, že prečo? Tak už pri tom teda zostaňme, poďme do detailu, že prečo to nepriniesie efekt? Je to opatrenie, ktoré hovorí o zastropovaní cien elektriny z tzv. Inframarginálnych technológií. To sú vlastne všetky technológie, okrem tej plynovej, pretože ideme cestou oddelenia. Neplynové elektrárne, skúsme povedať jednoducho. Neplynové elektrárne, presne tak. To môže byť voda, jadro, obnoviteľné zdroje, prakticky akékoľvek iné elektrárne, okrem tých plynových, aby sa dosiahlo to oddelenie toho plynu elektriny od toho, toho trhu s elektrínou od toho trhu s plynom, ktorý ťaha všetky tie ceny elektríny nahor. A to opatrenie súviselo s tým, že sa povie, dobre, máme 200 eur maximálnu hranicu, za ktorú budú títo výrobcovia vyrábať, a všetko nad túto hranicu sa odvedie do fondu, do národného fondu. A následne si členský štát rozhodne, ako bude rozdeľovať tieto prostriedky a komu. U nás je ale ten problém, že u nás sa 70% elektriny vyrobí v slovenských elektrárniach, 55% z celkového objemu u nás vyrobenej elektriny je z jadra, a takáto elektrina je predaná. Predaná na rok, na dva dopredu, ale ešte za iné ceny, nie za 250 alebo 500, ako je dnes trh. Aby sme to ľuďom vysvetlili, že tie kontrakty sa uzatvárajú na dlhodobý čas, na 1, 2, 3 roky dopredu, a napríklad tie slovenské elektrárne už v podstate ten budúci rok majú celý predaný, veľkú časť už z toho druhého aj toho tretieho, a predali to za podstatne nižšiu cenu, ako bude zrejme stanovená, alebo sa hovorí asi o tých 180 eurách tak za megawatt hodinu, čo by teda mohlo byť to zastropovanie. To znamená, že tam nebude z čoho vyberať. Hej, presne tak, toto je celý ten problém, že v tomto prípade by to bola čistá nula. Ministerstvo financií alebo Inštitút finančnej politiky si dal tú námohu a napočítal, koľko by sme z tých iných zdrojov, ktoré máme k dispozícii, mohli získať, a prišli k sume 100 miliónov eur. Ale Európa počíta so 140 miliardami. A už iba na Slovensku, keď sme prepočítavali, koľko by sme potrebovali na vykompenzovanie tých zvýšených cien v porovnaní napríklad s týmto rokom alebo s minulým rokom, tak sa pohybujeme v čiastke 15 až 20 miliárd. Čiže naozaj tých 100 miliónov eur je niečo, čo nám absolútne nepomôže. Toto sa bavíme, aby teda tiež to bolo jasné, že tieto čísla ako kompenzácie, to sú tie peniaze, ktoré by sa mali potom rozdeľovať ľuďom a firmám, aby zniesli lepšie ten dopad tých vysokých cien energie. Tak. Presne tak. A celý ten problém je teda v tom, že do tohto fondu sa majú akumulovať iba nadvýnosy výrobcov. Nijak to nepostihuje tých ďalších, ktorí sú v tom rade. To sú rôzni tréderi, rôzni obchodníci. Jednoducho na toto ako keby Európska komisia nemyslela, a tým pádom prichádza o obrovské objemy financií, ktoré by mohli byť vybrané do takéhoto fondu. Presne tak, a práve títo sprostredkovatelia, títo priekupníci s elektrinou, ktorí ju ani nevyrábajú, ani nedodávajú, len ju kupujú a potom v podstate posúvajú ďalej, tí častokrát sú aj špekulanti, a
oni vyháňajú hore tú cenu energie. Nesúhlasíte so mnou? Za normálnych okolností, keď funguje trh, tak oni tam fungujú ako taký čistič v tom lese proste, že naozaj zabezpečujú to, aby spárovali toho výrobcu s tým dodávateľom, aby možno, že zvýšili dopyt, zvýšili aj následne tú ponuku a funguje to veľmi dobre. Ale v časoch, kedy tej elektriny je reálne málo, tak áno, sú skôr parazitom ako nejakým čističom v celom tom systéme a preto tvrdíme my ako Slovensko, že ich treba vypnúť ako prvých. A bohužiaľ na nich naozaj Európska komisia v tomto návrhu nemyslí. Presne tam som smerovala, že či nie je ešte taká možnosť, že by sa toto zastropovanie ceny vzťahovalo aj na nich, na týchto priekupníkov elektriny, lebo stále Európska komisia to, čo predkladá, je iba návrh, o ktorom sa bude ešte rozhodovať. To znamená, je tu ešte taký priestor? Navrhli sme to. V piatok, budúci týždeň, bude rokovanie Rady ministrov pre energetiku, kde sa budú rozoberieť tieto návrhy. Zatiaľ máme podporu 4, možno že 5 členských štátov, ale obávam sa, že toto je skôr z dôvodu nejakého nepochopenia celého toho problému. Lebo keď sme aj s niektorými inými kolegami z iných členských štátov telefonovali, upozorňovali sme ich na to, čo sa tam deje, tak oni ako keby nevnímali do hĺbky práve tento problém, že ani oni z toho nebudú reálne benefitovať, ako keby ani tá komisia nemala dobre napočítaných tých 140 miliard eur. Pretože z tých 140 miliard eur to bolo jednoducho povedané, dobre, toto je spotreba Európy, toto je to, čo sme platili predtým, to je to, čo budeme platiť teraz a prenásobené tým objemom a prišli k 140 miliardám. Myslíte, že to je neznalosťou? To by, neviem, či ich môžeme obviňovať, že tomu nerozumejú, nie je to skôr výsledok nejakého lobbingu? Presne tak. Je to lobbying, je to podľa mňa lobbying naozaj veľkých štátov, ako sú Nemecko, ktoré sú vo výrobe elektriny deficitné a naštartovali nové zdroje, ako sú uholné elektrárne, paroplynové elektrárne, ktoré ešte nemajú takéto dlhodobé kontrakty a teda predávajú naozaj reálne na trhu, na tzv. Spotovom alebo dennom trhu tú svoju celú produkciu. A tam naozaj vzniknú takéto veľké nadvýnosy. Komisia nám to povedala, dobre, tak nemôžeme ísť do zdanenia tých traderov, ale viete čo, dáme tam vetičku o možnom solidárnom prístupe na bilaterálnej báze. To znamená, že Nemecko by s vami mohlo, nie že musí, mohlo, keď sa tak rozhodnú, uzatvoriť zmluvu a poslať vám nejaké peniaze. No ale ja si neviem predstaviť, že koľko štátov bude ochotných takto solidárne pristupovať k niekomu, kto naozaj z toho reálne nebude nič mať. To je zvláštny princíp, že bilaterálne, tam sa skôr uvažovalo o tom, alebo teda je to slovenský návrh, že by to bol jeden nejaký celoeurópsky fond, kde by to všetci odvádzali a potom by sa nejako pomerne podľa nejakého kľúča rozdeľovali tie kompenzácie medzi jednotlivé krajiny, nie? Toto je to najlepšie riešenie. Dokonca v prípade tej solidarity ten pôvodný návrh bol, že iba takúto zmluvu solidárnu môžu uzavriť so susedným štátom. A my hovoríme, ale ako so susedným? Tá elektrina prúdi v rámci celej Európy hore-dole. My fungujeme v rámci vnútorného trhu. Jednoducho tú moju elektrínu si vie nakúpiť Nemec, Francúz, kdokoľvek. Takže sme prišli s návrhom, aby sa vytvoril jeden spoločný fond na úrovni Európskej únie, kde sa vyzbierajú takéto nadvýnosy a následne Európska únia bude tá, čo to bude rozdielovať. Európska komisia, ktorá to porozdieluje medzi jednotlivé členské štáty podľa ich výroby a podľa ich hlavne spotreby. Bohužiaľ, s týmto sme takisto na teraz neúspeli, ale ja verím, že nie je všetkým ňom koniec. No a čo v tom prípade, ak sa to nepodarí presadiť na európskej úrovni, aby tento nejaký si fond solidarity alebo teda fond kompenzácií pre ľudí a firmy zasiahnutých tou krízou bol spoločný a Slovensko by teda bolo schopné akumulovať z tohto opatrenia iba nejakých 100 miliónov eur. Čo potom, z čoho sa tie kompenzácie pre ľudí a firmy budú vyplácať? Tam už je nejaká konkrétnejšia predstava? Toto je veľmi dobrá otázka. To, čo sme my navrhli, čerpanie z nevyčerpaných eurofondov, ktoré máme na Slovensku k dispozícii, prípadne z nového programového obdobia. Ale tam sme tiež narazili na pomerne silný odpor, pretože niektoré štáty majú už dávno vyčerpané alebo lepšie čerpali eurofondy, no a takisto majú v novom programovom období už vyčlenené na iné opatrenia. Preto hovoríme, áno, dobre, keď chcete takéto opatrenie, ktoré Slovensku nepomôže, tak nám aspoň povedzte, kde, z čoho, z akých financií sa vieme dostať aspoň na tú úroveň, ako ostatné štáty, ktoré reálne budú zo zastropovania inframarginálnych technológií benefitovať. Toto, bohužiaľ, zatiaľ na toto odpoveď neexistuje.
A je to už vylúčené, že by Európska komisia súhlasila s takýmto presunom nevyčerpaných prostriedkov z eurofondov, ktoré sú značné na Slovensku? Lebo taká možnosť tu bola počas pandémie. Ano. Sa nevyužité eurofondy presúvali na pomoc dotknutým subjektom? Premiér Eduard Heger si to zobral za takú svoju osobnú výzvu a telefonuje s Ursulou von der Leyen na pravidelnej báze a snaží sa naozaj presvedčiť, že toto je to, čo by mohlo Slovensku pomôcť, lebo inak tých zdrojov naozaj bude veľmi, veľmi málo. Možno, že je tam ešte jedno opatrenie, ktoré by zabezpečilo nejaký objem prostriedkov. To je to zdanenie tých plynární alebo plynárenského priemyslu, naftového priemyslu. Ale opäť, v tomto tiež nie sú až také veľké zdroje, alebo nebudú nakumulované také veľké zdroje, ako by sme si predstavovali. To je ďalší bod, na ktorý som sa chcela spýtať. Tam sa v návrhu počíta s tým, že by to bolo 33%. Do 33. Do 33. Aha, to znamená, že môže byť rôzna tá sadzba, takže do 33%, ale priznám sa, že teraz neviem z ich zisku alebo výnosu, alebo neviem presne z čoho by sa to počítalo. Ich dodatočných ziskov, ktoré teda vytvorili na základe nejakých rozdielov na trhu, presne tak, je tam nejaká referenčná hodnota. To znamená, že by to bola nejaká extra daň z ropy, ano. V úvodzovkách, niečo podobné, čo v podstate navrhovalo Oľano a Igor Matovič, takže by sa to vlastne aplikovalo z európskej úrovne? Presne tak. Dokonca takéto návrhy sú dneska v parlamente. Sú dva. Strana SaS takýto jeden navrhovala, ale my na rozdiel od Olano požadujeme daňovú neutralitu. To znamená, aby naozaj sa kvôli takémuto opatreniu nezvýšili ceny pohonných látok na Slovensku. A to sa dá dosiahnuť napríklad tým, že sa zníži DPH-čka na pohonné hmoty alebo samotná spotrebná daň. Dobre, ale keby sme zostali na tom európskom riešení, ak by to takto prišlo z európskej strany, tak potom je tu nejaká predstava, že koľko by sa takýmto spôsobom dalo vybrať na Slovensku a ktorých všetkých subjektov by sa to dotklo? Nemám konkrétne čísla, ale koho by sa to dotklo, bol by to určite Slovnaft, ako jediná najväčšia slovenská rafinéria, ktorá dokonca väčšinu svojej produkcie alebo značnú časť svojej produkcie vyváža na zahraničné trhy. Čiže tam by boli tie nakumulované najväčšie prostriedky. Uholný priemysel my nemáme dneska nejaký veľký. Máme tu bane, ktoré sú ale v útlme a na budúci rok končia. Oni dokonca avizujú stratu. Tam sú trocha iné problémy aj so samotnou ťažbou a so zamestnancami. Takže tam to nevidím. No a v plynárenskom priemysle my máme SPP, ktoré je dodávateľom, ale je štátne, čiže v tomto prípade by bolo zvačku dovačku. No a ťažbu plynu na Slovensku, ktorý by nám vedel vygenerovať nejaké zisky, takisto nemáme. My tu ťažíme 60 miliónov kubíkov ročne, ale čo je to v porovnaní s 5,2 alebo 5,5 miliardami? Čiže to je naozaj 1%. Eustream, toho by sa to nedotklo? Eustream je trocha iná kategória, lebo tí sa starajú o prepravu toho plynu. Takisto v parlamente je návrh zákona, ktorý hovorí o tom, že by to samotné potrubie, v podstate niečo vo forme dane z nehnuteľnosti kvázi, malo byť na toto aplikované. Ale Eustream zase trpí tým, že sa dramaticky znížili tie objemy, ktoré sú pripravované tým potrubím. Je to ospravedlňované rôznymi technickými problémami a sú tam aj nejaké rôzne nesprávne manažerské rozhodnutia, ktoré bohužiaľ Eustream v minulosti vytvoril a teda aj tie zisky tam sa dramaticky pripadávajú. No, tak sa napokon dostaneme k tomu, čo tu odborníci hovoria už dávno, ale je to veľmi nepopulárne, že najlepšie, najbezpečnejšie, najefektívnejšie riešenie z akéhokoľvek hľadiska si zoberiete, je skrátka spotrebovať tej energie menej vo všeobecnosti. Toto je moment, ktorý veľmi zdôrazňovala aj teraz šéfka Európskej komisie Ursula von der Leyen, ktorá hovorila, že jednoducho musíme šetriť a musíme šetriť všetci. Európska komisia navrhuje povinné šetrenie elektrinou. Stanovilo sa to na 5% v čase špičky, 10% mimo nej. A bude sa to týkať aj domácnosti alebo len priemyslu? A ako sa to bude vynucovať? Bude sa to týkať všetkých. A je to vlastne druhé opatrenie, alebo navrhované opatrenie po plyne, lebo plyn už v júli bol zastropovaný, alebo bolo povedané, že 15% najprv dobrovoľných, potom povinných úspor, keď 5 krajín pristúpi k nejakému núzovému stavu. Ale je to veľký rozdiel v prípade šetrenia elektrínou a v prípade šetrenia plynom. Lebo ten plyn my si vieme uskladniť, dopredu nakúpiť, zabezpečiť a veľmi efektívne regulovať. Ale v prípade elektriny vy musíte tú elektrínu spotrebovať v čase, keď ju aj vyrobíte a musíte ju aj dopraviť. To znamená, že vy musíte sa starať o tzv. Frekvenciu v sústave.
A tu narážame na ten najväčší problém v prípade šetrenia v čase špičky. Lebo keď vy poviete, že treba v čase špičky 5% ušetriť a toto šetrenie by sa malo dotknúť aj tzv. Podporných služieb, ktoré sa starajú práve o tú frekvenciu v tej sústave, tak dosiahnete ten systém, že ak ešte to aj zastropujete na 200 eur, tak v tej čase špičky vám nikto tieto podporné služby dodávať nebude. Prečo nie? No pretože si všetci povedia, ja tu mám možnosť dodať za 180 eur aj mimo špičky na nejakej báze baseloadu, čo je taká akože základná dodávka. To znamená, budem dodávať stále za 180 eur. Ako keby som mal v čase špičky to proste rýchlo nabehnúť a to sú o mnoho vyššie náklady, s tým samozrejme spojené. A preto aj vždycky cena elektriny v čase špičky bola výrazne, dokonca niekoľkonásobne vyššia ako v čase, kedy tá spotreba nebola taká veľká. To naozaj nejako vyriešiť? Nedá sa to? Teraz sa bavíme, aby sme boli veľmi konkrétni, že ten, kto dodáva túto, bavíme sa asi o tej regulačnej elektrine, čo je väčšinou z plynových elektrární, takže nejaké paroplynové elektrárne by to sú. Nie je možné im to prikázať nejakým spôsobom, alebo to musí byť predsa nejaké opatrenie, ako to zabezpečiť, aby neskolabovala tá sieť. Včera prešiel parlamentom, alebo dnes ide do skráteného legislatívneho konania. Včera bolo to skrátené legislatívne konanie prijaté, aby aj napríklad štát mal možnosť vyhlásiť všeobecný hospodársky záujem na výrobu podporných služieb, pokiaľ teda nie je dostatok tých, ktorí by ju vedeli dodať. Tak to by bolo riešenie. Áno, je to samozrejme riešenie, ale už je to zásah do toho trhu. Ale treba aj samozrejme, povedať, ale sme v mimoriadnej situácii. Sme v mimoriadnej situácii, ale súčasne treba povedať, že Slovensko to šetrenie splní úplne bez problémov, pretože aj to, skôr by som povedal, že negatívna informácia, po vypnutí Slovalka, ktoré spotrebovalo asi 7 až 8% elektriny z tej celkovej spotreby na Slovensku, tak na budúci rok my dosiahneme akékoľvek ušetrenie úplne bez problémov. Dobre, ale tak to predsa nie je cesta, aby sme sa spoliehali na to, že Slovalko vyplo výrobu, veď napokon, teraz sa priznám, že nie úplne som doma v tom, že za akých podmienok, kedy, ako Slovalko ju chce opäť naštartovať. A či vôbec, neviem skutočne v tejto chvíli, ale toto asi nie je cesta. Že práve ja som tam začala, že aj tie domácnosti by sa mali snažiť o to šetrenie. Toto je presne to. My nemôžeme šetriť tým, že budeme niekoho na silu vypínať, alebo ho donútime. To s týmto úplne plne súhlasím. A toto je cesta do pekla, lebo tým ohrozujeme zamestnanosť, samozrejme, ohrozujeme tým fungovanie našej ekonomiky. Slovalko, ak by chcel naštartovať tých svojich 226 pecí, tak by im to trvalo až jeden rok a stalo by ich to 90 až 110 miliónov eur. To je postupný nábeh. A oni tiež čakajú, že raz to naštartujú, ale nie na budúci rok, asi nie ani na ten ďalší, možno že v 2025. A preto naozaj treba hľadať cesty, ako napríklad aj domácnosti vedia prispieť k tomu šetreniu. Ako ministerstvo hospodárstva sme ohlásili to, že na 85% elektriny vieme prispieť ľuďom tzv. Zastropovanou cenou. To bude elektrina, ktorá bude dodaná od slovenských elektrární, ale zvyšok bude za štandardnú regulovanú cenu. A toto je takisto nástroj, kde ľudia sa chytajú. Bohužiaľ, mnohí to berú takým, že prečo ja by som mal šetriť, prečo ja by som sa mal na niečo skladať, ja nič také robiť nebudem. Hovorím, nemusíte, toto nie je povinné. Ale potom bude pripravený, že za tých zvyšných 15% si priplatíte. A toto bude tá motivácia pre tých ľudí, alebo teda skôr ten bič a nie cukor, aby šetrili, že budú to vidieť v tom účte za elektrinu? S týmto prichádza aj Európska komisia. Jeden z tých návrhov hovorí o 80%, ktoré by mali mať možnosť domácnosti a mali strední podnikatelia mať zaregulovanú cenu elektriny. Čiže toto je v poriadku. Ideme úplne v súlade s Európskou komisiou. Ale súčasne treba povedať, že ja to vnímam skôr ako taký, áno, cukor a bič. Pretože aj dnes už je veľmi veľa ľudí, ktorí šetria a už nevedia urobiť tých 15%. A tam tvrdíme, že pokiaľ vaša spotreba je o 15% nižšia, ako je priemer tarifnej triedy, v ktorej sa nachádzate, tak dostanete na plný objem túto zlacnenú elektrínu. To je ten cukor. A ten bič je naozaj na tých, ktorí dneska absolútne nehľadia na to, akým spôsobom prebieha ich spotreba, nechávajú zasvietené kľudne celý deň doma svetla, spotrebiče, všetko beží a majú o mnoho vyššiu spotrebu, ako je na nejaký priemer tarifnej triedy. Ale ešte jedna vec, sú tam aj takí, ktorí napríklad prešli na kúrenie tepelnými čerpadlami a ich spotreba sa dramaticky zvýšila. Čiže na jednej strane zaviedli nejakú zelenú technológiu a ich tiež nechceme trestať. Takže hovoríme, že v takomto prípade
tí, ich spotreba nebude historická braná do výpočtu tých 85%, mm-hmm. ale bude to priemer tarifnej triedy znížený o 15%. No, len otázka je, že či si to ľudia naozaj uvedomujú, že to šetrenie je nutné, pretože doteraz aj váš rezort ministerstva hospodárstva nie až tak veľmi zdôrazňoval tie úspory, minimálne v takýchto verejných vyjadreniach. Trebárs dnes už bývalého ministra Sulíka sme najčastejšie počuli o alternatívnych dodávkach plynu a tak ďalej, ale ten dôraz na to šetrenie tu doteraz nebol a dokonca Slovensko sa bránilo na európskej úrovni práve tomuto, aby tu bolo nejaké povinné šetrenie. Nebol to nezodpovedný prístup doteraz zo strany Slovenska? Nie, určite to nebolo nezodpovedný prístup. Skôr to bol naozaj ten signál tomu trhu, že tej komodity v prípade plynu budeme mať dostatok a nebudeme musieť sa obmedzovať v prípade výroby. Pretože to by viedlo k tomu, že ľudia budú musieť zase ostať doma, budú nezamestnaní. No dobre, ale teraz sa tu bavíme len o aktuálnej stave, ale vieme, že to šetrenie energiami to nie je otázka teraz, odkedy vypukla vojna na Ukrajine. O tom sa hovorilo už oveľa skôr v súvislosti so snahou dosiahnuť uhlíkovú neutralitu, klimatické zmeny a tak ďalej. Toto ľudia nechápu a vy ste to veľmi nezdôrazňovali. Princíp Energy Efficiency First je naozaj v každom jednom dokumente zakotvený, je to aj v našej stratégii do roku 2030, ktorá je teraz aj predmetom nejakej revízie. Je to Národný energetický a klimatický plán. Ministerstvo naštartovalo kampaň ešte v apríli tohto roku, ktorá bola zameraná aj na to šetrenie. Boli to jednoduché opatrenia, ktorým sme ľudí chceli primieť k tomu alebo predstaviť, ako vedia aj doma ušetriť. Európska komisia v tom čase totiž to vypočítala, že ak by sme znížili naše vykurovanie v rámci celej Európskej únie o jeden jediný stupeň, tak by sme ušetrili 10 miliárd kubíkov plynu. To je dvojnásobok toho, čo spotrebujeme na Slovensku. A toto je niečo, čo potrebujeme robiť bez ohľadu na vojnu na Ukrajine. Presne tak. A my sme sa to snažili presadzovať, ale bohužiaľ stretli sme sa paradoxne, a najmä zo strany opozície, so smiešňovaním, znevažovaním takýchto opatrení. A tí ľudia sa bohužiaľ naozaj na to chytali. Ako keby po tej covidovej vlne tých rôznych antivaxerov tu prichádzala vlna antišetričov, ktorí tvrdia, že ja nebudem, mňa sa to nebude dotýkať, mne nikto nič nebude diktovať. A ja si myslím, že v tomto prípade tým najlepším riešením je práve to, aby to pocítili na tých peňaženkách. A to je to opatrenie, s ktorým prišlo ministerstvo hospodárstva, kde hovoríme, že áno, zlacnina bude, ale iba na 85%. Ja myslím, že úplne najlepšie každé opatrenie sa ujme a má efekt vtedy, keď si ho ľudia adoptujú úprimne, keď tá zmena nejde iba z hora dole, ale z dola hore, ak by mala byť vyžiadaná, alebo teda minimálne by sa s ňou mali stotožňovať. A to by možno bolo najefektívnejšie dosiahnuť práve cez nejakú spoločnú kampaň. Možno podobne ako pred referendum o vstupe do Európskej únie, pretože sa nachádzame v krízových, zlomových časoch. A bude strašne veľa závisieť od toho, ako ľudia zvládnu tú nadchádzajúcu zimu. A nedotýka sa to len ich osobného komfortu, ale bohužiaľ vidíme, že sa to dotýka aj geopolitiky. Sa to môže dotknúť budúcich volebných výsledkov v tejto krajine, pretože ľudia si tú nutnosť šetrenia spájajú s vojnou na Ukrajine. A potom výsledok je taký, že viac ako polovice ľudí si želá víťazstvo Ruska, lebo si myslia, že keď by sa to stalo, tak potom by sa všetko vrátilo späť do starých kolejí a mali by tu opäť nekonečne veľa lacnej energie. Nebolo by dobré ľuďom to vysvetľovať naozaj masívne koordinovanie naprieč celým politickým spektrom? Ministerstvo životného prostredia pripravuje aj takúto kampaň. Zozbierali zo všetkých rezortov opatrenia, ktoré už realizovali alebo navrhovali v minulosti. My máme v Slovenskej inovačnej energetické agentúre takisto kampaň rozbehnutú, ktorá je zameraná na 50 opatrení, veľmi jednoduchých, ktoré môže naozaj každý jeden z nás realizovať doma v oblasti vykurovania, spotreby elektriny, varenia. Ale ja by som možno, že to, čo vy hovoríte, že má to byť masívne, treba nájsť tomu aj tú tvár a musia si to prisvojiť hlavne tí politici, musí to byť, ako ste vypovedali, úprimné a každý musí začať od seba. A vy ste hovorili aj o tej spojitosti s tou vojnou a toto by si naozaj všetci mali uvedomiť, pretože každá jedna kilowatt hodina, či už plynu alebo elektriny, ktorú ušetríme, nielenže ostane k dispozícii možno nášmu zamestnávateľovi a my neostaneme sedieť doma, pretože on musí zavrieť svoje brány, ale takisto nebude za to zaplatená tomu Rusovi, tomu agresorovi, ktorý vyvolal celú tú vojnu na Ukrajine a on dostane o tie centy eurá a nakoniec milióny až miliardy menej a to je spôsob, akým aj my, každý jeden z nás, vieme bojovať proti tomu Putinovi. A ja si myslím, že toto by mal byť takisto ten hlavný message pre všetkých, ktorí chcú aj tomuto prispieť.
Z vystúpenia predsedničky Európskej komisie sa očakávalo, že ohlási aj nejaký návrh na zastropovanie cien plynu. To sa napokon nestalo. Nie je to zlyhanie? V tomto prípade máme dve úrovne zastropovania. Jedna je spoločný nákup, alebo teda zastropovanie všetkého plynu, ktorý prúdi do Európy. V tomto prípade by ale boli potrebné kompenzácie. Niektoré štáty už k tomu pristúpili, je to napríklad Španielsko alebo celý Iberický polostrov, vrátane Portugalska, ktorí si nechali na komisii schváliť schému štátnej pomoci v objeme 8,7 miliardy eur a povedali, že dobre, plyn určený na výrobu elektriny bude zastropovaný nejakou sumou, všetko na toto bude kompenzované z nejakej tarify, ktorú ľudia zaplatia v rámci iných cien energií. Toto by bolo riešením, ale opäť by sme tým nevyriešili tie samotné trhy. To druhé riešenie bolo, že by sa menej zaplatilo Rusovi, tomu agresorovi, tomu Rusku, za dodávky plynu, ale to by automaticky znamenalo, že ten plyn by sa jednoducho vypol. Nám ako Slovensku to môže byť jedno. My máme naozaj toho plynu dostatok na celú budúcu vykurovaciu sezónu, ale pozor. Vykurovaciu sezónu. My aj po vykurovacej sezóne musíme fungovať ďalej. Niektoré štáty na tom tak dobre nie sú. My máme dnes v zásobníkoch 50% celoročnej spotreby plynu, ktorú potrebujeme, plus zabezpečený tok, či už vo forme skvapalneného zemného plynu alebo na základe zmluvy s Norskom. Ale napríklad Nemecko má iba 15%. Čo je nič. A pritom oni sú tou nosnou kostrou celoeurópskej ekonomiky a my sme ich najväčším obchodným partnerom. Alebo oni prečo sú pre je to nás. Tak, keď Nemci majú aj možnosť dovážať LNG, jeho dovážajú, aj tam vybudovali ďalší prístav, kde sú schopní prepravovať LNG? No, oni doteraz nemali žiadne. To sú iba také floating terminals, ktoré boli rýchlo pristavené a rýchlo začali túto situáciu riešiť, lebo oni sa spoliehali paradoxne. Bolo to práve to Nemecko, ktoré urobilo obrovské množstvo nesprávnych energetických rozhodnutí. Odstavovanie jadrových elektrární, postavenie Nord Stream jednotky, dvojky. Jednoducho opäť oni sa príliš upeli na to Rusko, paradoxne. No a dnes naozaj sa veľmi ťažko hľada z takýto závislosti tá cesta von. Európa dovážala až 40% svojej spotreby plynu práve z Ruska. Vieme to efektívne urobiť, vieme to urobiť alternatívnymi dodávkami, ale hlavne tým šetrením. A na to by mal byť kladený dôraz. Nechýba nám európska solidarita? Nevyriešila by všetky tieto problémy, aj napokon problém Nemecka, práve väčšia európska solidarita, o ktorej sa tu neustále hovorí v súvislosti s energetickou úniou, ani nie že krízou, ale úniou, ktorá sa tu buduje už niekoľko rokov, veď to bola ešte agenda Maroša Šefčoviča, že v prípade toho, že by sa jeden z členských štátov dostal do takýchto problémov, že by nemal dostatok plynu, tak proste ostatní mu pomôžu. Chýba. Toto môžem plne podporiť. Ešte na začiatku roka sa hovorilo o spoločnom obstarávaní plynu na úrovni celej Európskej únie. My sme na to upozorňovali a chceli sme byť naozaj tým jedným z tých hráčov, ktorí tam budú sa toho zúčastňovať, pretože ako náhle vyschne ten ruský plyn, tá vetva, tak my sa ocitneme na konci akýchkoľvek dodávateľských reťazcov, lebo potom ten plyn pôjde hlavne vo forme skvapalneného zemného plynu alebo z Norska. A my budeme naozaj tí poslední, ktorí akýkoľvek plyn dostanú. A preto sme to presadzovali. No, na konci dňa tam ostalo iba 11 členských štátov, ktoré chceli takéto riešenie. A opäť, Nemci boli paradoxne prví, ktorí leteli do Kataru, aby si zabezpečili dodávky skvapalneného zemného plynu. Solidarita v prípade ich jadrových elektrární. Majú posledné tri v prevádzke, ktoré pokryjú celoročnú spotrebu Slovenska. Prečo nenechajú v prevádzke aj tieto, aby zabezpečili toto množstvo pre trh? A toto tiež nie je solidárne. Jednoducho, bohužiaľ, to sú tie nesprávne historické rozhodnutia, na ktoré dnes dopláca celá Európa. To znamená, že ten spoločný nákup plynu, o ktorom sa ešte v marci hovorilo na rade, je už úplne pase? Nie je pase, opätovne bol otvorený na tej poslednej rade, ale pol roka, viac ako pol roka to jednoducho spalo. A každý jeden štát sa v prvom rade staral o seba. Prijímali sa individuálne rozhodnutia, ako to bolo v prípade Španielska, Nemecka. Aj my sme sa museli zariadiť. My sme boli veľmi efektívni. Slovenský plynárenský priemysel v priebehu 4 mesiacov dokázal nahradiť 70% dodávok toho plynu, ktorý k nám tečí z Ruska, a ten stále popri tom dotekal, z iných zdrojov. To bol ten skvapalnený zemný plyn, a norský plyn a súčasne aj nejaké kapacity v rámci prepravy z Talianska. Takže my sme naozaj boli v tom
tomto takým tým lídrom, a mnohé krajiny sa na nás obraceli, ako to robíme, pamätám si na stretnutie s rakúskou ministerkou, ktorá hovorí, kedy ste si vy zabezpečili tú kapacitu v tom Chorvátsku a nepustíte nám ju, aj my potrebujeme. Hovorím, áno, milé radi, ale teraz tlačíme my to, čo potrebujeme, ako náhle bude k dispozícii možno nejaké solidárne riešenie a budeme vidieť, že ten plyn bude k dispozícii. Za peníze, nie len, že za peníze v Praze dúm, ale aj v rámci za tej... Za peníze plyn. Za peníze plyn, ale aj tá solidarita proste úplne inak by fungovala. Lebo napríklad aj v prípade uskladňovania plynu. Nie každý štát má dostatočné kapacity. My máme 3,6 miliardy v kapacite zásobníkoch, spotreba je 5,5. Poliaci majú tiež 4,6, ale ich spotreba je 5-násobne vyššia. A úplne inak potom vyzerajú tie čísla v pomere k tej spotrebe. Takže nám chýba viac európskej solidarity v oblasti energetiky, že doteraz to bolo viac na papieri ako v realite. A vidíme to aj v tých návrhoch. Keď naozaj z toho majú, napríklad z toho zastropovania inframarginálnych technológií majú benefitovať štáty, kde tá elektrina sa dováža a teda sami si ju nevedia vyrobiť, ako tí, ktorí ju vyrábajú a posielajú po celej Európe, tak naozaj niečo tam nie je v poriadku. Verme, že sa to vyrieši a verme, že táto zima bude menej drastická, ako všetci očakávajú a že ju prežijeme v relatívne pohodovom aj osobnom komforte. Hovorí sa, že buďme pripravení na to najhoršie. A dúfajme v najlepšie. Dúfajme v najlepšie. Ďakujem veľmi pekne. Mojím hosťom bol štátny tajomník ministerstva hospodárstva Karol Galek. Dovidenia, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. A ďakujem aj vám a teším sa na budúce pri ďalšej diskusii. Dovidenia.